Vo vláde už sedia dvaja noví ministri. Prezident Andrej Kiska prijal demisiu Tomáša Malatinského a do funkcie ministra hospodárstva vymenoval Pavla Pavlisa. Za odstupujúceho Dušana Čaploviča prezident vymenoval do kresla ministra školstva Petra Pellegriniho. Nových členov vlády vám teraz predstavím. Poslanci Smeru predložili návrh, podľa ktorého zostane DPH 20% aj po znížení deficitu. A to napriek tomu, že podľa zákona, ktorý prijala ešte vláda Ivety Radičovej, by mala klesnúť naspäť na 19%. Premiér tvrdí, že peniaze použije radšej na vykrytie sociálneho balíčka, ako by mali ostať vo vreckách obchodníkov. Spojené štáty chcú prísnejšie kontroly na letiskách. Obávajú sa, že Al-Kaida vyvíja bomby, ktoré detektory nezachytia. Letiská preto žiadajú, aby sprísnili bezpečnostné opatrenia. Na ich výzvu už reagovala Británia. Na považí v Melčici a Hlieskovom sa rozlúčili s veteránom druhej svetovej vojny. Pavol Chlpík bol členom britského kráľovského letectva a v Anglicku zostal žiť aj po vojne. Jeho posledným želaním bolo, aby ho pochovali v rodnej obci. Pomáhajú pri liečbe detí, ale aj seniorov. Zdravotní klauni sa zišli na Zemplínskej Šírave. Na medzinárodné stretnutie ich prišlo 200. Rekonštrukcia skleníkov v botanickej záhrade v Košiciach sa zrejme predloží. Naplánovaná bola na letné mesiace. Univerzita Pavla Jozefa Šafárika, pod ktorú záhrada patrí, nemá na dokončenie peniaze. Japonský politik Ryutaro Nonomura nezvládol nepríjemné otázky. Pripravili sme aj krátke správy. Dobrý večer. Prezident Andrej Kiska prijal demisiu Tomáša. Nemeckí poslanci schválili minimálnu mzdu 8,5 eura. Na jednotke nasleduje počasie. Pekný večer.